Prvá letná výstava v Lučeneckej synagóge patrí domácemu autorovi, rodákovi z Lučenca, Jánovi Adamove. Svojimi priestorovými modern artovými inštaláciami zaplnil niekdajšie sakrálne priestory židovskej modlitebne. Výstava Arty bokom to má rôznorodé ako významy, možno hravé to slovné spojenie Arty bokom. V prvom rade možno to vzniklo z tej slovnej hračky žarty bokom. A keď ho odstránime žo, tak nám ostane arty bokom. Samo o sebe, keď sa povie arty, tak je to také, ako, že čo to robíš za arty? Ako, také trošku príjemne dehonestujúce, že čo sú to za umenia. Môže to byť arty bokom ako popri. Arty popri práci, popri vo voľnom čase. Také do zásuvky arty, vyrábanie umenia do zásuvky. A môže to byť aj arty bokom ako príkaz, že keď rinčia zbrane, mlčia múzy. Expozícia ponúka akýsi prierez autorovým archívom. Návštevníci tu môžu nájsť moderné konceptuálne umenie, vyjadrené prostredníctvom neočakávaných tvarových spojení. Letnú sezónu v synagóge, ako každoročne, už by som povedala, že je to tradícia, otvárame výstavou súčasného umenia. Vždy sa snažíme prilákať do týchto priestorov umelca, ktorý je z Lučenca alebo pôsobí v Lučenci. Je to veľmi zaujímavé, tešíme sa, že môžeme aj takouto formou propagovať súčasné umenie tu v Lučenci. Výstava Arty bokom je prvou zo série podujatí Lučeneckého kultúrneho leta. Pozrieť si ju môžete do 30. augusta. Okrem koncertov a podujatí sa priaznivci umenia môžu tešiť na ďalšiu výstavu venovanú lučeneckému architektovi Oskarovi Winklerovi v Mestskom múzeu.